Takže čaute, dneska si ukážeme nejaké nitranské lokály s tým, že som prišiel prvýkrát vyskúšať svoj nový setup. Jedná sa o 50 mm Ryzy Deity. Teraz som jazdil 33, 35. Mal som miestami taký pocit, že som bol dosť na prednom kolese v tých strmších úsekoch, keďže rám samotný nemá až taký vysoký stak a ja som dosť vysoký, mám 188 cm, takže som to riešil takýmto krokom. A druhá vec sú pedále Deity takisto, a tam som to riešil kvôli tomu hlavne, že doteraz som jazdil one-up kompozity, ktoré boli vlastne konvexné, čiže oska bola vyššia ako kraje a tá noha nemala 100% grip, pretože jazdím DH-čkové flaty od Specializedu a majú tuhú podrážku. Tá noha sa preklapala okolo tej osky, takže to nebolo 100%, čo bolo vlastne vidieť aj na podrážke, že bola opotrebená len na nejakých troch bodoch a zvyšná časť vyzerá jak nová. Takže kúpil som Deity pedále, ktoré sú konkávne, to znamená, že oska je utopená voči krajom nejakých 2,5 až 2,8 mm, všade to udávajú nejako inak. Takže ten grip by tam mal byť o mnoho rovnomerne viacej rozložený a tým pádom väčšia istota dole kopcom. Takže idem to vyskúšať inde prvýkrát jak na domácich trailoch, troška zapadané od listia. Dobre, je sucho. Pedálom mám zatiaľ pocit, keď som jazdil SPDčka, nohy sú tam pevne zamknuté. To je veľmi príjemné a viem, že sa môžem teraz spoľahnúť na to, že noha bude na mieste, kde má byť. Riaditka sú zatiaľ veľmi príjemné, sú v takej príjemnejšej polohe, čiže sa dá lepšie manipulovať s tým bicyklom a nemusím byť toľko uvažený na tom predku. No a ideme do druhej časti. To bude také technické po dvoch skokoch. Brzdí a do skalky.
lavička. Krása. Sakramensky cítiť ten rozdiel. Tá stabilita nôh celého toho tela, keď je ten predok vyšší, je sakra citeľná. Fakt sa ide o mnoho lepšie dole. Čiže vysokým jazdcom odporúčam takisto. To mám aktuálne stack nejakých 643 alebo 5, 17 mm podložiek aj s krytkou 50 mm rajs, takže je to pomerne vysoké, ale absolútne som nemal pocit, že by som strácal grip na prednom kolesi, práve naopak. Takže pecka. Idem na ďalší trail. Tak, som späť hore. Ďalší trail. Začiatok spoločný. Sa nejde doprava, ale doľava. Po skalke dole. Skočíky. Je taká kamenná sekcia. Krátky výšlapík. Strašné sucho je. Zapadané listí, všetko. Na začiatku júla to je. Tak a končia tiež na rovnakom mieste. Dobre, to bola prvotná skúška komponentov. Zatiaľ som spokojný. Uvidíme, ako to pôjde z dlhodobého hľadiska. Vidíme sa na budúce. Čaute.